Čus ľudia, dneska si ideme zahrať Roblox. Ideme hrať 3 hry, bude to Steel Brainrot, Plants vs Brainrot a ešte na chvíľku 99 Nights in Forest. Odtedy, čo som vydal to posledné video, sa mi troška zlepšila baseka. Mám tu Dula, ktorý zarába 38 miliónov. Zombie Tralalilu, ktorý zarába 35 miliónov. Nejakú Vulturino Skeletenu, ktorá zarába 5 miliónov. Braziliny Berimbini, ktorá zarába 34 miliónov. Tigro Lidre Frutony, čo zarába 600 tisíc. A Los Orcalitos, ktorá zarába 9,9 milióna. Toto tu Tigro Lidre Frutony, to mám pre kamaráta. 8,4 tisíc. Los Combinaciona 900 miliónov za sekundu. Los Jobsito 210 miliónov za sekundu. Ideme hore. Tohto Slimáka 20 miliónov za sekundu. Ďalšieho Zombie Tralalilu 41 miliónov za sekundu. A Black Hole Gold. A ideme o jedného, chcem robiť súťaž. Asi to bude táto Black Hole Gold. Za nejakého Secreta. Je mi to jedno, musím mi napísať do komentárov akého a potom sa dohodneme. Dobre. Toto je moja baseka. A ideme presunúť do Plants vs Brainrot. Ok, tak toto lídneme. Plants vs Brainrot. Servers. A keď nemáte odber na mojom kanáli, tak ho určite dajte. Nech nevymeškáte žiadne veci. Čo? Come see me at the Central Island. I'm gonna talk you. Okay. Do. Daily rewards. Ok, by sa mi to, ja mám autosol zapnutý. To je na čo nejdeme si robiť potom. Čo? Nechápem to, tak? No, keď sa to dostanem. Patapím. Asi pozbieram peniažky. Inak chcete iba takto, že dáte Equick bez Brainrot a sa vám vlastne všetky peniaze zoberú a si tam stále nemuseli chodiť jak. A čo je toto? To je card merging. Počkaj, tam môžem dať nejakého Brainrota. Gold Frigo Camelo. Interact. Ja neviem kam. Inak tu mám takýchto Brainrotov. Keby ste nejakého chceli, tak aj túto môžete napísať do komentárov. Tu mám takúto basku. Ukážte niečo v shope. Aspoň si zatiaľ zoberiem toto. Hej, prečo nie vykupovať, dobré. Toto. Nájde Carrot Launcher, jeho mám prvýkrát. Počkaj, ukáž. Gears. Carrot Launcher. Mám tu mám Blueberryny, Octopusiny, Crasilone, Pizzalone, Baby Pepperoni and Marmelada, Baby Pepperoni and Marmelada, Los Tralalitos, Baby Pepperoni and Marmelada, Tralalo, Tralala, Tralalo, Tralala, Los Tomatoro, Baby Pepperoni and Marmelada, Baby Pepperoni and Marmelada, Baby Pepperoni and Marmeláda a Kivissimo. Ukáž, čo je v shope. Nič. A ideme sa presunúť do časti 99 Nights in Forest. Idem takto.
to zapneme a ideme hrať. Dáme play. Kámo, pojďme s někým. Já nechcem ísť sám, kámo. Prosím, že dáš pre viacerých. Prosím. Kretni tu, kámo. Můžeš to urobiť? Dáme pre troch a pojďte. Pojď jeden. Pojď. Papa. Dobre, ideme s nejakou sípečkou. Sípka postihnutá. Dvakrát diamonds, nice. Kamo, to jak vyzerá na iPhone, ja som ešte nehral, kamo. Ty kokos. Zapneme sprinty. Prečo dostávam old rod? To je taká hovadina. Keď pozbierame toto. Tak. Pozbierame toto. Tam som. Ideme zabiť zajka. Opa, nice. Oh, nice, nožička. Nožička. Tu je hneď barák, ty kokos. Hneď barák. O, bolt. A ideme tuto. Ty kokos, ne. Že ma nezabijú vlkovia. Jaký to? Z tej strany. Okay, tu je vlk. Poďme si toto. Kamo, ten kde je najlepší deň bol. Horšie. Ach. Máme tu železa, ty kokos. Doberiem. Baj. No poď, ideme s týmto domov. Boj. Doberiem si coiny. Ty kokos, to kto tu takto chodí? Inak ja som na dovolenke vo Francúzsku, ty kokos. Aspoň nemusím byť v škole. Hej. No. Ideme sem. A ešte máme tuto. Nice. Ideme craftiť. Ideme toto. Sandial. Ideme ešte asi, no, idem toto. Tam je ďalší barák, tak idem tam. To čo je za... What is this, bro? Jaj, to bolo po tom update, že? Ty kokos! What? What? Ja som sa tu bugol! Ne. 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 Dobre, tak týmto bugnutím asi dneskajšie video bude končiť. Tak čus a na budúce si zahráme znova nejakú hru.